že opäť staro pečený kapitán, zrané skladaný. Nejaké tie prvé pocity po tom príchode do Turecka? No tak pocity, vidno, že sme trošku unavení, lebo tá cesta bola náročná, ale práve ideme na tréning, tak ja som tu ešte nebol, tak uvidíme, aká bude hala a všetko, ale dneska si dobre zatrénujeme z chuti a zajtra sa teda čakajú tí Holanďania, na videu sme ich videli, že bude kvalitný super. Vieme, že porazili Čechov, vlastne raz prehrali v tej druhej skupine, ale verím v naše sily, že ich môžeme poraziť a verím, že postupíme ďalej. Ty si začal, myslím, štartoval iba na jednom Final Four, ak sa nemýlim, to bolo v 2007. Ja som... bol bronz. Takže... No, to bolo v Portimao, sa mi zdá. A tak dúfam, že to tretie miesto bude najhoršie z môjho pohľadu a vlastne tu si idem zlepšiť to umiestnenie, ale ako vravel som, že tí Holanďania budú náročný super a všetko je otvorené a uvidíme. Neviem sám, čo vám čakajú toho zápasu. Hovorilo sa, že cieľom pre toto družstvo omladené bude postup do Final Four. Sme tu. Bude toto už ďalej len možno niečo navyše, čo môžeme prekvapiť podľa teba? No tak ja si myslím, že ako väčšina ľudí nevedia, že sme tu omladené mužstvo alebo tak, oni si pamätajú len, že minulý rok sme ich vyhrali a my sme si dali síce cieľ, že Final Four, ale pre tých ľudí by bolo dobre, keby si zase dočítali, že sme vyhrali aj tento rok a či sme omladené mužstvo alebo neomladené, tak tá šanca vždy tu je, ale zajtra je dôležitý zápas a ak zajtra vyhráme ten zápas, tak si myslím, že by sme mohli vyhrať aj celú ligu.